Six-step je náš prvý kruhový krok, čo znamená, že sa v ňom točíme dokola a vieme robiť viacej kôl za sebou, nie zo strany na stranu, ale do kolečka. Takže Six-step je z preloženia 6 krokov a my si to rozdelíme na dve polovice, kde prvá polovica sa bude odohrávať na ľavej ruke, takže 3 kroky na ľavej ruke a druhá polovica 3 kroky na pravej ruke. Dobre, poďme teda do kliku a začíname ľavou rukou do vzduchu a ľavou nohou dopredu. Ľavú nohu položím na bok nohy, pravá noha sa položí za koleno ľavej nohy. Sem, stojím na špičke. Teraz si jednoducho ľavú nohu vytiahnem a čupnem si. To sú prvé 3. Po prvých 3 vymením na pravú ruku a pravou nohou sa zaháknem. Ľavá noha ide dozadu a pravá noha ide dozadu. Sme späť, kde sme začali. Dobre, poďme na to rýchlejšie. Klik, ľavá noha. Raz, pravá, 2, ľavá, 3, vymením, pravá, veľký obruch, 4, ľavá, 5, pravá, 6. Keď to budem pomaličky zrýchlovať a čistiť, časom to môže vyzerať takto.